Počujte, ja navrhujem, poďte do tej sprchy. Prečo? Čo, zajtra máš niečo? Nemám zajtra nič, ale viete, že už ste neboli týždeň v sprche? Tak idem, no. A nám sa tam nepokadím. Mám ísť. No ja neviem, tak týždeň ste už neboli v sprche, vám to nevadí? Vadí, ale keď mám s tým črevom problém. Dnes je šialený, šialený, šialený deň. Toto teraz práve nesiem pani M. Robila som kapra, lebo som musela rozmrazovať mrazničku. Teda ani nie, že rozmrazovať, ale čistiť, vypratávať, lebo... ešte som vám to ani nehovorila, ale moja mama k nám príde na pár týždňov bývať, takže som jej tam musela vyprázdniť miesto, aby si tam mohla dať veci zo svojej chladničky a mrazničky. Jak som to tam vypratávala, zistila som, že tam máme ešte kapra. Lásička, ja som ti to celé popreberala. Dobre, ale aj tak papaj pomaličky, prosím, ok? Dobrú chuť. Vieš, čo máme na obed? Kapor. Kapor. Pali, preto hovorím pomaly, pomaly. Nechaj si to ešte chvíľku vychladiť. Potom pomaličky papkaj. Takto to vyzerá. Urobila som to veľmi jednoducho spolu v trube. Je na tom iba kmín a cesnak. Neviem, čo som vám rozprávala tu v tejto izbe, kým sme išli jesť. Bo sa mi vypol foťak. Priznávam, dneska som si ani nestihla nabiť baterku. Dnes som nestihla ešte dokopy nič a vlastne som urobila už toľko veci. Už od rána si chcem ísť umyť hlavu, ešte som sa k tomu vôbec nedostala, pretože sme boli dohodnuté s paním, že sa pôjde kúpať. Takže tu bol kvôli tomu značný cirkus, pretože už týždeň, dneska to je týždeň, nebola v sprche, každý deň ju do toho tlačím, že teda už by bolo na čase. A posledné 3 dni odmieta ísť, za každým, že ona sa tam pokadí a proste tieto klasické reči. No a proste strašne veľa vecí, lebo ja som zvyknutá tak, že keď mám Marek tie 4 dní voľná, tak jeden z tých dní je to vždycky také, že oni sa nejak zmalu zahrajú, väčšinou asi tak, že si pustia nejakú videohru alebo telefón, alebo je púšťa rozprávky. Proste nejako tam je, že viem, že keď niečo potrebuje, tak jej to podá alebo tak. A ja môžem za ten čas ísť niečo poupratovať a takto to mám vždycky tak rozkuskované, že... Ukážeš túto babiku? No ukáž. Áno, tu dostala maminka od tatinka. Na meniny. Dávno. Mám to takto roztriedené, že v tento deň vždy si tak akože viac poupratujem a teraz keď Marek proste je fuč, tak sa to nedá. Tak to musím popri malej a je to hrozne namáhavé. Nielen popri malej, ale aj popri hentej veľkej. Ešte aj sofa do toho furt šteká, lebo stále tu niekto naokolo chodí, niečo tu prerábajú, takže do toho sofa stále šteká. No a ešte som sa proste nedostala k tomuto, lebo som tam riešila ešte aj tú chladničku a piekla tú rybu a proste hento toto inak bola fantastická. Ja strašne ľútujem, že Marek nemá rád ryby. Lebo naša Steli si dala duplu dnes. Papa Lasi, koľkokrát si dala dneska rybičku? Dve. Dve? Áno. A dobre bolo? Áno. Ty budeš po maminke mať rada rybku? Áno. A vieš ešte raz povedať, ako sa volala rybka, ktorú sme papali? Kátor, yes. No tam vzadu vidíte, že mi dieťa proste rozhrabal babiky. Nie som z toho veľmi nadšená, ale nejak to musíme proste tu vymyslieť a polepiť, aby sa to všetko zvládlo a stihlo. Som veľmi nešťastná z tejto situácie, ktorá je tu teraz tieto posledné týždne. Marek je už úplne zúfalý. O našom nejakom akože rozkvítaní vzťahu sa nedá ani byť reči. To môžem povedať? Nie, láska. I'm sorry, but no. No, ale tak akože stále sa nejako držíme, áno, lebo však čo iné nám zostáva. A ešte som chcela povedať... Úplný bláznic. Ešte som chcela povedať, že... som mi skoro dvakrát vylievala záchod, pani M. Takže ak máte taký akože pocit, že máte ťažký deň alebo blbý deň, tak... Včera padol koník. Áno, včera ti padol koník. Keď máte ťažký alebo blbý deň, tak si vždy spomeňte na to, že nejaká kvietková musí denne aj s jej pánom manželom vylievať záchod plný kakaničky. Takže nie je to až také zlé, verte mi.
No a teda ešte som chcela povedať, že začínam šedivieť. Keby vás to ešte toto zaujímalo. Vôbec sa tomu ináč nečudujem, lebo už mám aj svoj vek, ale hlavne teda aj tie okolnosti okolo toho. Ja sa čudujem, že ešte vlastne mám takúto akože v podstate dobrú farbu. Ale musím to izumiť. Musím to izumiť. Od rána som sa k tomu ešte nedostala. Je tu blázinec. Čo baštíš? Piškoto jabočko. Postruhané jabločko s troškou piškoty, aby sme mohli ísť dobre kakať, lebo Stelinka teraz má posledné 2 dní tým menší problém. Podľa mňa je to aj tým, že proste sa menej hýbeme, aj keď berieme každý deň na prichádzku, ale jednoducho, akože chýba to. A ešte stále som si nedostala k tým vlasom mojim, pretože sa musím pustiť do tohoto ešte. To je po včerajšej prechádzke. Dneska sme neboli na prechádzke, to priznávam dneska, lebo fakt nestíham a hrozne rýchlo ten deň uteká. Ale inak chodíme pravidelne, aby mala ten pohyb ona aj ja, aspoň nejaký, pretože sme takto akože tu všetci pozatváraní a je to na prd. Preto znovu pripomínam, vlastne vy keď už pozeráte toto dnes, tak už je po tom prvom proceste, ale 24.2., to je tuším stredu, nie som si úplne istá teraz, by mal byť ešte jeden v Bratislave protest, takže keď vás to tiež rovnako už štve, neváhajte, naberte odvahu a príďte. Teraz dúfam, že sa nezhrozíte, ale to, čo je na vašich obrazovkách, je hovädzie vemeno, alebo sa to aj uvádza pod názvom krávske vemeno. A je to súčasť barfovej stravy pre psíkov. Vy viete, vy čo nás dlhodobo sledujete, že naše baby to papávajú. Ale v čase od novembra do začiatku marca to nepapajú, lebo je to trošku komplikované ich s tým krmiť v týchto mrazivých mesiacoch. Potrebujem Lolke kúpiť toto hovädzie vemeno, lebo toto ju postavilo na nohy, keď k nám prišla. Ona bola úplne na kosť vychudnutá a teraz zase trošku akože, no trošku dosť je pochudnutá, takže potrebujem ju dať zase dokopy. Keď máte doma psíka, ktorý je naozaj vychudnutý alebo ste nejakého našli, ktorý potrebuje rýchlo pribrať, tak hovädzie vemeno alebo krávske vemeno je na to naozaj super vec. Je to v podstate dosť lacné, treba to len nakrájať, lebo väčšinou to dojde v takých dlhých štanglách. Tu nemáš. Ale ty si sa ho pred chvíľou spýtala, že kde máš vlasy? Nemáš. A kde má? Sovame. Na horšie časy. Čo ti to doniesol, tatino? Vajko. Uh-huh. Aké je to vajko? Dobre. Ale ako sa volá? Kinder. Super. To som počula prvýkrát od ťa povedať. Tak to bude sa. No čo tam bude? Nehrká to. To milujem, to robí od malička túto pózu. To je... čo? Žralok. Nejaká ryba. Žralok. Je to žralok? Áno. Ideme pokladať, to je žralok. Je to žralok. A medzi tým si zahryzneme. Môžeš, ale môžeš. Druhú polku zajtra, áno? Ukáž? Nie za chvíľku. Zvyšok zajtra. Zvyšok zajtra. Ešte toto. To ti tak závidím, že pápaš také vajko. Mne to tiež chutí veľmi. To je Kinder vajíčko. No, to je. Tak, a to ale zaslúžiš si, lebo pekne si si upratala. Dneska. Lukik, no. No, všetko je na svojom mieste, super. Ňam. Teraz vám niečo ukážem, čo doniesol ňufo. Pozrite, okrem iného zase. Zase tento marcipánový kmeň. Už majú veľkonočnú verziu. To je tak, že od takého októbra až do konca januára majú vianočné a potom od začiatku februára až niekedy skoro do leta tam majú tieto veľkonočné. Takže stále mi to nosí a ja stále priberám. Ďakujem veľmi pekne.